V máji 2017 sa naša parta cestovateľov vybrala s rakúskou cestovkou do Japonska. Boli sme ako obvykle Svätá štvorica. Beatka, Majka, Milan, a Vlado. Cestovatelia zocelení už tisíckami spoločných leteckých míľ a cestných kilometrov. Ak sa chystáte prvý raz do Japonska, očakávate exotiku u rýchlovrakov, techna a popartovej kultúry, že všade na vás budú vyskakovať reklamy a svietiace farebné neóny, záplavu výškových budov, preplnené ulice, prípadne ešte tak elektronické hry. My sme po príchode do Japonska objavili krajinu plnú zelene, krásne udržiavaných záhrad, kde každá rastlina, kameň, strom a vodná plocha boli vo vzájomnom estetickom súlade a v súlade aj so svojím okolím. Našli sme krajinu plnú romantických zákutí, krásne kvitnúcich rododendrónov, aj iných kvetov, a v tejto prírodnej malebnej scenérii umiestnené romantické pavilóny a domy. Ale aj na vidieku, v lone majestátnej prírody, sú tu mnohé miesta zachovávajúce historické tradície. Sú to miesta vyžarujúce pohodu a pokoj starých časov. No nielen na vidieku, ale aj uprostred moderných miest nachádzame oázy zachovaných historických štvrtí, staré paláce a všetko osadené v udržiavanej zemi, využívajúc každé miestočko či betónovú plochu na umiestnenie rastlinnej výzdoby. Staré japonské domy majú obytné miestnosti v priamom prepojení so záhradou. Tie honosnejšie s rozsiahlou upravenou záhradou a tie menšie domčeky s miniatúrnymi malými dvorčekmi, vyšperkovanými kvetmi, zeleňou a vodnými jazierkami plnými farebných japonských kaprov koi. A tam, kde Japonec nemôže z nejakého dôvodu nasadiť na dvor rastlinky, naukladá kamienky do grafických vzorov. A tiež sme v tejto technokrajine našli nespočítateľné množstvo starých drevených palácov, historických budov vyrezaných z dreva a nádherných chrámov. Historické vedia Japonci tiež perfektne sklbiť s modernými stavbami. Mimo miest sú tu lány upravených ryžových polí, ale aj zákutia drsného, divokého, no malebného morského pobrežia, nádherné husté bambusové lesy a keď prechádzate krajinou, s prekvapením zistíte, že až 70% Japonska pokrývajú lesy a
A že tu žijú horské opice, kúpajúce sa v termálnych jazierkách namiesto ľudí. A obyvateľstvo napriek pokročilej technike je mimoriadne konzervatívne, uctievajúce staré náboženské tradície. Aj mladí ľudia tu na vychádzky nosia miestne kroje. A napriek tomu, že Japonsko je tretím najväčším svetovým výrobcom automobilov, stále tu nájdete množstvo rikšiakov. Skrátka, všetko je tu úplne inak, naopak, dokonca ešte aj dúha je tu hore nohami. Japonsko túži navštíviť spústa našincov a považuje cestu do tejto exotickej krajiny za fascinujúcu záležitosť. No cesta nie je až taká fascinujúca. Máte vybraté jedlo? Začiatočný optimizmus sa postupne mení na nekonečnú moru. Prosím, mňom, mňom, mňom. Tvoje obľúbené mňom, mňom, mňom. Mi tam chýba. Ja to veľké krídla mám. Cesta je tak dlhá, že podľa Bei, aby to lietadlo zvládlo, museli mu aj predĺžiť krídla. Po Himaláje ešte ako tak vydržíte a potom, ak máte šťastie a sú voľné sedadlá, zažijete burlivú noc, počas ktorej si vyskúšate všetky polohy z Kamasutra. Keď zistíte, že napriek 3 voľným sedadlám sa tu poloha nájsť nedá, zo zúfalstva skúsite toalety. Vrátite sa späť a keď už od zúfalstva a únavy konečne zaspíte, príde letuška a flochne vám do tváre uterák na znak, že ste KO ako v boxerskom ringu. Konečne Osaka, ale tresol s nami Ozemfest. Už sa Vlado prebral, už je dobré. Ešte nevieme, kam ideme. Nevyspatí a jazykovo úplne stratení sme radi, že končíme v hoteli. A hneď sa Milanovi pokazil foťák. Ups! Ako vyzerajú japonské hotely? Naša mikroizbietka. Najlepší je záchod, treba k nemu vodičák. Robí všetko. Je Ridley, že? Názorný predmet. Izbička je mikro, ale každý hoď má nachystané slušivé pyžamko. Do bežnej výbavy v hoteli patria dážniky, holenie a zubné kefky s pastou. Každý lepší hotel má tradičné horúce kúpele nazývané onsen. Pred vstupom je povinné použitie maličkých sprch. Platí tu prísna etiketa. Do onsenov je zakázaný vstup ľuďom s tetovaním, lebo tetovaní sú považovaní za členov japonskej mafie. A platí to aj pre turistov. Hotelové raňajky sa zdajú ako tradičné, V kameňoch si predstav. no jedlá sú úplne odlišné. Mikropárky. Čo chceš, rybičky? Hello. Čo to papate? No my sme si dali ráno sashimi. Toto už je len dezert. Mňa sušilo už od polnoci. Ja som si nemusel dávať sušimi. Každé ráno sme mali na raňajky kokotiny. A ako vyzerá japonské stravovanie? Totálne odlišne vyzerajú aj obchody s potravinami. Všetko je balené a okrem nezrozumiteľných nápisov aj obsah je pre nás napriek prehľadnosti obalu úplnou záhadou. Nespoznávali sme ale lauter nič. Podobnou záhadou sú aj nápojové automaty. Hurá, Evian, to poznám. V Kyote skúšame tradičnú a preslávenú krytú tržnicu Nishiki.
Hlavnou potravou Japoncov sú ryby, čo je vidno aj v tržnici. Tam na kamennom mlynčeku korenia. A zasa záplava úplne neznámych výrobkov. Aha, konečne aspoň trocha známa zelenina. A je tu aj malý stánok s mäsom. Dokonca aj cukrári. Za to je tu veľa stánkov predávajúcich hotové jedlá. Aby ste to mali s čím jesť, tu si kúpite paličky. Hoci je to všetko len jednoduchá palička, toľko druhov príborov nemáme ani my. A samozrejme čaj. Vacuum type is 6 months, no problem. It would be 2 years or more. Yeah, 6 months. 6 months only. Yes. This one's, paper package is 3 months. Vydrží vraj len 3 mesiace. No, tak už nám aj vytrplo. Tu máme risotto. Milan odvážne chutná tradičné lepkavé rýžové koláčiky moči. Dnes si ešte nezvracel. Adela ešte nezvracela. Také zelené. Žabacie. Keby grcal, radšej sme vybehli von. Je to výborné. Vraciame sa radšej do tradičnej rodinnej reštaurácie Izak a ja. Ježiš, taká ústa. Tak sa pozrime, čo sme v Japonsku jedli. Slepačia polievka nie len pre dušu. Reštaurácia v obchodnom centre. Ako si ale vybrať to pravé jedlo? Japonci vyriešili jazykovú bariéru tak, že pred reštauráciou vystavujú plastové makety jedál. Makety vyrábajú skúsení umelci a skutočné jedlo je od makiet na nerozoznanie. Alebo kačacie do Zlatova. Toto. Tradičná polievka miso zo skvasenej sojovej pasty s hubami koji. Ide, už ide. Jaké to je? Počkaj. A nejaký masný zapekač. A pre chlapov steak. Tebe sa to ešte... Výborné. Polievka je dobre slaná. Ale ty nic nehovoríte. Nejaká bambusová alebo jaká slaná. Mäsko je masnučké, z toho teče olej normálne. V morskej rezervácii Toimbo samozrejme skúšame ryby. Grillované kalamáry. To mám vybraté. Hurá, ňom ňom. Toto. Vína si dáme. Dobre vám tak. Vy by ste mali mať viac toho nejak. Ja ale ryby nie. Poďme, došlo žradlo, nikto už nedokumentuje, len Mego, ktorý neje. Poznám. Výborné. Ňam ňam. Chcem tam mať ňam ňam. V Kanazave jeme tradičnejšie risotto. Zdravie. Asi si neposlúchala. Čiže nemám to isté, čo má Vlado vlastne. Áno. Hladní vlci. V tradičnom krásnom mestečku Takayama musíme skúsiť tradičnú výrobňu domácich rezancov vyrábaných z pohár. V Japonsku sa nazýva soba. Čo to máš?
Ja mám nejakú sobu. Je dochutená zeleným čajom alebo citrónovou kôrou. Beata má sobu a Milan má suchú ryžu. Tradičná výrobňa s lyžou. Môžeš to zobrať domov a môžeš nám dať... Ježišmaria. A musím to. Len si dej. Dobrý. Synečku, len si dej. To sa má takto je. Keď si prepichneš bubienok, zabudneš, ako je to hnusné. Teraz sa zapná. Vidíš. Dobre. Nešipe? Ale maso je maso. A tak skúsime exkluzívne Kobe, či ešte exkluzívnejšie Hida stejky z pretučnelého hovedzieho mesa. Aby bolo mäsko vláčne, mladé bičky sú denne masírované a inak hýčkané. Aby bolo pretučnelé, sú prikrmované pivom a jačmenným sladom. Tak ideme do toho. A to v jednej z vyhlásených Hida Bagaj reštaurácií v Takajame. A už sa to nese. Hlad je veľký. Jeden ten tanier Bude to tam zaznamenané. Tento tvoj hladový výstup. Máš tam toho dosť veľa. To budeš hladná. To bude mať dosť. Mohlo by toho byť trošičku viac, ale dobre. Blázni, už to vidím, jak budeš... Wir sind auf Diät heute. Najprv nám vysvetlia techniku jedenia a prílohy, Das ist scharfe Soße. Scharfe Soße. Ja, und das ist etwas süß. Sweet. Sweet, yes. Ja, das ist eine Geschmackssache. Und dann in die Soße tunken oder in diese Wasser. Gleich bekommen Sie auch Reis und Sojabohnensuppe. Miso-Suppe. a potom si stejky pripravujeme sami na grille. Krvavý či veldan si tak urobíte podľa svojho želania. Svinia nemajú toto ocálenie. Svajbír. Sú tu aj malé deti. Je im z toho ťažko. Bye. Japanische ist Sprache auch. Slovakíše? Tak. Na zdravie. Na zdravie. My sme si objednali, Si objednali, ale však nevadí, dajte si bielý. Nič nehovoríte, iba jejte. To nenamočil ani do jednej, to je ešte nástroj pod kuniak. Milanková bodka, bodečka za večerou, zbodne to ako nič. Dobre namočiť. Za obidvoch. Tak, to bolo dobre. nemáme čo jesť. Smutné. V olympijskom Nagane sme mali problém nájsť voľnú reštauráciu. Ja sa prispôsobím. Moc prebrčí. Poslali nás do Riti preč. Že nemajú miesto. Ideme tu. Je plné a to je také mini. Ešte prosím ťa vydrž chvíľu. Aj toto je nejaká krčma. Ježiš, to je to isté, len z druhej strany vláda. To nie je restaurant? Reservation, no. Full. Je plné. Delfínie meso. Ako greenpeaceáci odmietame delfíne meso a tak zapadneme v typickom grilíku. Takže si dáš viac drobných. Také jednohúbky nejaké.
Všetko nahrávam. Nahrávam všetko. Bože, a ja som to nenahrala. Tak ochutnali, aby sme všetci ochutnali. Dobre. Áno, tak dobre. Poď. No tú fľašku. Tú malú fľašku. Dobre. Kopcom. Teba najviac ľúbim. Sayonara. Ahoj, ahoj, ahoj. Saky. Hodové to vyzerá byť. To sa neopijeme. No. To sa neopijeme. Pivom, keď to zamiešame. Áno, dá, Kato dá zem, spotrebič. Jaj, za zem. Toto bude posledná večera v Japonsku, lebo nás vyhostia. Tokio už nevidíme. Majster alkoholu. Majka, ty si toho veľa neutrúsla ešte. Že kričí strašne, Majka. Ale vždycky kričí. Ale strašne. Ale strašne. To som si nerobil. Kropky. Dlhé hľadanie a alkohol robia svoj. A veľkosť porcií tomu Tak toto nepomohla. je večera pre štyroch. To je pre Japonca. To je vyzerá ten. To je pre jedného? Oj, je už v živote jedlo nevychladlo, ale To sú jeho hranolky, nekradnú mu. Nie sú pre štyru? Prečo to objednáva? Sú teraz. jeden si daj, však je hladná jak čakal, však sa Pozerám, že pozri. ide jak on. Však sa pozri, však. Ja som vyhľadla, to 100 rokov nejedla, jak vždycky. To také proste... No, moc silné. Trošku je prázdne. Bude to zdokumentované, toto sa mi páči. Pozri, čo robí. Nemusí ani zrýchlovať. Pozri, čo robí, ne. Nemusí To je 100% zrýchle. to žuješ? Ne, kto by to žul? Však jej to nechutí, nevidíš? Kto by to žul? Že ty si kontajner, ty si však ten drost u nás. No, ale pozri, koľko Pozri, pozri, čo dokáže. Zlepšuje sa. Hladom sa zlepšuje. Černitky sú. Mister, Rýžané nie. tak som bola hladná. jedeš dál. Len Mego spí, vieš? No, Tak to aj to. nestíham. Ňom, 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 ňom. Ňom, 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 ňom. Ňom, ňom, ňom. Ňom, ňom. Páli. Ešte neviete, že sa som presne volal. No počkaj, nemáš, vylizala si? No počkaj, máš tam veľa, máš tam 3 zrnka. Jednu máš vaduška aj túto na lici. Toto prizumuj, prosím, to človek, tu prizumuj. Vidíš, jedno zrnko ríže, tak sa to robí, tak sa to je. Majster alca. Ňam, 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 ňam. Ňam, ňam. Change the room. Change the room. Povedz mi, prečo tí Japonci majú také veľké šparátka, či majú také veľké diery medzi zubami, však. Samajama, ne? Tam sa vyšparák. Však nejdeme s ním. V Tokiu zase na svetoznámej križovatke Shibuya jeme oddeleň. Majka a ja hryzance, Dobre? a plechlovci si dávajú zase nejakú polievku a masisko. Tak to priniesla, ale stihnem to natočiť, jak to jete. Ale nebojte sa, majú tu aj naše tradičné palacinky. Ty brďo. V Tokiu dávame aj tradičné sushi a sashimi. Sashimi či sushi chcete, s rýžou či bez? Ja neviem, čo to je.
To ja teda tradične nejem, Také som rád. ale našťastie tekutý chlieb majú všade dobrý. Na zdravie A neposranie. a neposranie. Na červíky. Posledný večer Japanese. Posledné. To znamená posledná večera. Ja som myslela, že vieš, že majú takú tyčku. Ani sol alebo nejaké potiny. Myslíš, že dlhé. Máš ho dlhý a hrubý. No máš toho dosť teda. My si to vymieňame. To vyzerá perfektne. Šerujeme. Konečne jeme pravú. Toto? Ja som to ochotil. Polievka. To patrí k tomu. Aj pre mňa? Oni nevedia, že ty neješ. Grillovaný je aspoň trochu chytený. Solené, tak korenené. V Niko posledný rozlúčkový obed pred odletom volím radšej klasické risotto. Sračka počas 18-hodinového letu sa nevypláca. Also, one more. A už je zjedené. Skoro. Úplne všetko. V Japonsku je značne rozšírený aj street food, čiže pouličný predaj jedla. Predávajú všetko možné na paličkách. Ty? Zelený čaj. Cold. Miestne babičky zjavne nie sú na mape. Sladké, jak vnútri je hodno. A majú tu tiež aj niečo ako japonský Irish pub. A tiež robia exotické koláčiky, pripravované pred zrakmi okolo idúcich. A uličná zábava. Wieder Verspätung. Wieder Verspätung. Teraz si povieme niečo o japonskej doprave. Po Japonsku sa naša výprava prepravuje autobusom. Kokpit šoféra pripomína lietadlo. Haló, turisti. To sú opravovači objektívov. Sprievodca nám kráti čas presunov rôznymi miestnymi zábavkami. Skladáme tradičné japonské origami. Ja nemám tam tú čičičku. Aha. Krása k nám zostupuje z neba. Jaká si nadšená, zložila. Taká. Aj vy máte vtáka. A spievame tradičné japonské piesne. To bol najväčší kultúrny šok z celej cesty. A dáme si to ešte raz. Cestná doprava v Japonsku je tiež iná. Jazdí sa vľavo, taxíky sú biele. Rozkopávka a semafory v tuneloch sú normálne. Stranné. Vidíš, že ešte sa aj ospravedlňuje kýva. To je stranné. Aj v meste na niektorých cestách sa platí mýto. Asi kvôli tisícom nadjazdov a viaduktov. Svetovou raritou je tokijské metro. 3
386 km na 13 linkách s 286 stanicami a 8 miliónmi pasažierov prepravených za deň. My sme jazdili cez víkend, ale v špičke to tam vyzerá takto. Vytrajca, odjazd. Takže metro bol príjemný zážitok, ak sa teda náhodou nestratíte. Železničná doprava v Japonsku je tiež svetoznáma. Krásne železničné stanice sú zážitkom sami o sebe a zážitkami im konkurujú len tie naše, ak teda vynechám Afganistan. Ak sa v krásnych, čistých a nablízkaných staniciach nestratíte pri kúpe lístka v automatoch, tak môžete nastúpiť do rýchlovlakov Shinkansen, čo je tiež svetový unikát. Tak poďme. Toto sú vagóny. Toto sú vecká vo vlaku. A toto sú lokomotívy. A toto je rýchlosť. Niečo o japonskej prírode. Prírodu si Japonci mimoriadne cenia. Aj Tokio je zelenou oázou. Mimo miest, okrem lánov upravených ryžových polí, tvoria až 3/4 rozlohy Japonska lesy. K jedinečným prírodným atrakciám patrí rezervácia Jigokudami. Ja veru som slepá. Salóny, levity, jak tu sem ani nepôjdu. Po asi 25-minútovej prechádzke lesom prichádzame k prírodnému termálnemu jazierku, kde v roku 1960 prvýkrát jedna opičia samica zistila, že sa v zime môže zohriať v termálnom 40-stupňovom jazierku. Odtedy sa sem sťahuje stále viac a viac opíc a aj v jarnom období, keď sme tu boli my, sa vo vode kúpú, zohrievajú a šantia. Japonsku ako ostrovnému štátu patrí neodmysliteľne tisíce kilometrov pobrežia. To západné, ako napríklad v Toimbu, je divokejšie a rozoklané. V Toimbu ho tvoria čadičové rozoklané skaly s úzkymi zálivmi a romantickou scenériou. Jasné. Lecho išiel do zákazu. Neviem. Foto je foto.
Opúšťame prírodu a prebádajme úžasnú históriu a stavby tejto exotickej krajiny. UNESCO perlou Japonska je bývalé hlavné mesto Kyoto. Navštevujeme chrám Ryoanji, teda chrám mierumilovného draka, čo je zenový chrám s unikátnou záhradou z roku 1450. Záhradu tvorí obdĺžnik vysypaný kamienkami a 15 veľkými kameňmi, ktoré sú umiestnené tak, že nech sa dívate z akéhokoľvek uhla, uvidíte vždy maximálne 14 kameňov. Práve zložitá geometria a hlboko premyslené prevedenie robí záhradu jedinečnou. Hlavná budova chrámu, čiže kuri, je krásnym príkladom jednoduchej japonskej architektúry. Teraz ťa kamerujem a za chvíľu ťa odfotím. Prechádzame sa ešte v záhradách chrámu s mnohými romantickými zákutiami a s množstvom krásne zakvitnutých rododendrónov. Ďalej prechádzame ku chrámu Kinkakuji, čiže chrámu Zlatého pavilónu. Chrám dal postaviť v roku 1397 šogun Jošimitsu. Pavilón využíval ako oddychovú vilu, no na posledné šogunovo želanie sa stal zenovým chrámom. Momentálne tu stojí iba kópia Zlatého pavilónu, pretože v roku 1950 ho podpálil fanatický mních. Na streche pavilónu je zlatý čínsky fénix. Trojpodlažný chrám je postavený v rôznych architektonických štýloch, tretie podlažie je čisto v zenovej architektúre a druhé a tretie podlažie sú pokryté čistým zlatom. Sú tu aj ďalšie svätyne a obradné miesta. Hrad Nijo v Kyoto je tvorený dvoma kruhmi opevnenia s vodnou priekopou, palácom Ninomaru a palácom Honmaru a záhradami. Rozloha hradu je 275 000 m2 a 8 000 m2 je zastávaných budovami. Do paláca vchádzame cez honosnú z dreva vyrezávanú bránu. Palác Ninomaru bol dokončený v roku 1626 a slúžil ako rezidencia šoguna. Má 3300 m2. Je postavený z cyprusového dreva a vyzdobený množstvom zlata a drevorezbami. Výzdoba mala ohromiť návštevníkov o moci a bohatstve šogúna. Posuvné dvere a steny sú zdobené zlatom a malbami. Je tu niekoľko prijímacích sál, úradovní a obytná časť. Najväčšou atrakciou sú tzv. Slavičie podlahy na chodbách. Pre ochranu pred najatými vrahmi chodby pri chôdzi vržú a škrípu. Teraz idem na filmovanie. Áno. Dežurno. A samozrejme je tu zákaz fotiť a natáčať video. Si nastaviť tiché snímanie. Si filmovaná. Súčasťou sú aj nádherné upravené záhrady a jazierko s 3 ostrovčekmi, s množstvom starostlivo umiestnených kameňov a tvarovanými, pohýbanými borovicami a s vodopádom. Cez vodnú priekopu a bránu v opevnení prechádzame do záhrad druhého paláca Honmaru. Palác Honmaru sa rozkladá na ploche 1600 m2. Pôvodne ho tvorilo až 55 budov.
Aj tu sú rozsiahle záhrady, jazierka, 2 čajovne, pavilóny a viac než 1000 starostlivo náranžovaných kameňov. Kanazawa je jedno z mála veľkých japonských miest, ktoré neboli zbombardované počas druhej svetovej vojny, a tak sa tu zachovalo veľa pamiatok. Záhrada Kenrokuen je považovaná za jednu z 3 najkrajších záhrad Japonska. A myslím, že je to fakt. Veď posúďte sami. Aj celého. Thank you. Thank you. Prechádzame do mesta Kamakura, ktoré v rokoch 1185 až 1333 bolo fakticky hlavným mestom Japonska. V krásnych záhradách sa tu nachádza chrám Hasedra. Prechádzame upravenými záhradami, kde stretáme domáce návštevníčky v tradičných kimonách. Záhrada je známa množstvom jazierok a vodných kanálikov a my sme ju poznávali za vytrvalého dažďa. Postupne sa dostávame na vrchol kopca k samotnému chrámu Hasedra. V chráme sa nesmie fotiť, takže ospravedlňte roztrasené zábery. Vnútri chrámu sa nachádza 9,2 metra vysoká socha bohyne súcitu Kanon, čo je najväčšia drevená pozlátená socha v Japonsku. A opäť dievčatá v kimonách. Cez pekný bambusový les prechádzame k ďalším chrámom. Tu sú povešané mušličky so želaniami. Tu sa chodia japonské dievčence modliť za svoje Mušličky a ďalšie štilizované záhrady, ďalšie jazierka a znova dievčatá v kimonách. Súčasťou svätyne je aj modlitebná jaskyňa so stovkami sošiek budhov. Pár sto metrov ďalej sa v kláštore Kotokuin nachádza bronzová socha veľkého sediaceho budhu, vysoká vyše 13 metrov a vážiaca 93 tón. Postavená bola v roku 1252 za čias najväčšej moci šogunátu v Kamakure, keď zvádzal tento šogunát boje s mongolským Kublaj Khan. Asi jedno z najznámejších a najfotografovanejších svätyň Japonska je svätyňa Fushimi Inari Taisha v Kyote. Jej červené brány a červené budovy svätyň sú mimoriadne fotogenické. Hlavnou bránou prechádzame k budove oratória, kde veriaci zvonením na plechové zvonce žiadajú o dobrú úrodu ryže, keďže Inari je patronkou úrody, ryže, plodnosti a poľnohospodárstva a tiež remesiel a obchodu. Z obdobia Edo v 17. storočí sa zachoval zvyk darovať červené brány Tori, aby sa splnilo želanie. Desiatkám svätyň na kopci vedú chodníky lemované tisíckou typických červených brán Tori.
a ďalší skvost japonskej drevenej architektúry. Chrám Honganji v Kyoto. Prechádzame jeho veľkolepou bránou, avšak sme tu tesne pred záverečnou a tak iba zvonko obdivujeme túto vraj najväčšiu drevenú budovu na svete, založenú v roku 1321. Stavba však 4-krát vyhorela a súčasná je z roku 1895. Svätyňa Meiji je najväčšou šintoistickou svätyňou v Tokiu. Postavená bola až v roku 1912. Nie je síce tak zdobivo vyrezávaná ako staršie svätyne, ale mohli sme tu pozorovať modlitby a obete peňazí veriacich pre šintoistické božstvá. Svätyňa je umiestnená vo veľkom tokijskom parku Yoyogi. Chrám Zenkoči v Nagane oproti svätyni Mei patrí k veľmi starým. Založený bol už v 7. storočí a je jedným z najdôležitejších a najznámejších v Japonsku, pretože sa v ňom nachádza najstaršia socha Budhu privezená do Japonska v 6. storočí. Samotnú sochu možno vidieť iba raz za 6 rokov a tak sa musíme uspokojiť s pozorovaním náboženských zvykov japonských budistov. Význam naganského chrámu je v tom, že sa okolo neho rozrastlo mesto a po jeho vzore aj mnohé ďalšie mestá v Japonsku vznikli práve rozvojom okolo náboženských chrámov. V samotnom chráme so zákazom filmovania nás biletár rozprávajúci všetkými jazykami sveta púšťa dovnútra, netušiac, že je filmovaný. Oh, guten Tag. Thank you. Welcome. Please, arigatou gozaimasu. Dozo. Prechádzame aj úplne temným tunelom, kde vraj visí kľúč od raja a kto ho pohmate nájde, má zaručené spasenie. Zatiaľ ho nikto nenašiel, alebo ho už niekto ukradol? Raj zaručený nemáme, ale mesto Nagano so svojimi uličkami, s historickými budovami, nádhernými chrámami a na každom kroku dýchajúcou históriou si nás naplno získalo. Zastavujeme sa aj v obchodníkoch. Dobre vyzerajúce. A znova prechádzame ďalšie zaujímavé zákutia Nagana a motáme sa tu až do záverečnej. Dokonca aj v Tokiu, priamo pri našom hoteli v štvrti Asakusa, sa nachádza známy buddhistický chrámový komplex, opäť zasvetený bohyni súcitu Kannon, ako v Kamaku. Okrem tradičnej buddhistickej púdže sme tu aj svedkami požehnania nového Mercedesu.
V okolí chrámu sú ďalšie svätyne a religiózne stavby. Od chrámu vedie tiež veľká obchodná pasáž. Predávajú sa tu hlavne klasické japonské výrobky. V Japonsku majú úslovie nehovor o kráse, kým si nevidel Nikko. Nikko si v 17. storočí zamiloval jeden z najvýznamnejších japonských šogunov a zjednotiteľ Japonska Tokugawa Ieyasu a chcel, aby tu bol pochovaný. Chcel len skromný hrob, no jeho vnuk Iemitsu sa rozhodol postaviť mu tento veľkolepý komplex. Cez pomerne jednoduchú Niomon bránu v červenej tzv. Vermilionovej farbe ideme najprv k hrobu šogunovho vnuka Iemitsu, ktorý sa v roku 1634 rozhodol vystaviť svojmu starému otcovi tento veľký komplex. Prechádzame okolo viacerých pavilónov a stavieb a cez cédrový les, ktorý tu v počte 200 000 cédrov pred 400 rokmi sadil ešte samotný veľký šogun, prichádzame k Nitenmon bráne. Nitenmon brána je vchod ku samotnej svätyni a mauzoleu šogunovho vnuka Iemitsu, ktorý dal komplex Nikko vystavať. Táto brána je už oveľa prepracovanejšia a honosnejšia. Prechádzame bránou do ďalšieho uzavretého a umeleckými stĺpami vyzdobeného nádvoria. A cez ďalšiu a ešte honosnejšiu a pozlátenú Karamon bránu alebo tzv. Čínsku bránu prichádzame ku samotnej svätyni, ktorá sa skladá z dvoch spojených budov. Modlitebne Hajden a hlavnej sály Hojden. Napriek zákazu filmovania obdivujte s nami honosnosť a výstavnosť týchto pozlátených sálov. Na strope sú zlaté maľby 140 drakov, ktorí odnášajú vraj do neba modlitby veriacich. Opúšťame komplex budov mauzolea vnuka veľkého šogúna a staviteľa svätyň Nikko a vraciame sa pôvodnou cestou k hlavnému a najprepichovejšiemu mauzoleu samotného šogúna. Cestou ešte malé osvieženie fotením japonských detičiek. Hi, いい子だねみんなね。パパとママもははい。ニコニコね、こっちだよ。いっぱいカメラマンさんいるね。みんなで親戚だって。みんな親戚だ。Cesta k šogúnovmu mauzoleu vedie okolo komplexu starého kláštora Futarasan, ktorý tu stál ešte v 8. storočí, dávno pred výstavbou komplexu šogúnových svätyň a mauzolea. Idete moc rýchle. Cez alej lemovanú sekvojami prichádzame ku šogunovmu mauzoleu. Najprv nás víta 5-poschodová pagoda, ktorej každé poschodie predstavuje jeden element. Dovnútra sa však nedá ísť a tak pokračujeme cez bránu Omotemom s 2 sochami desivých strážcov do komplexu mauzolea Toshogu. Na dolnom nádvorí po pravej strane nás vítajú 3 budovy. Sú to posvätné sklady Kamiinko, Nakainko a Shimoinko,
s tisícovkou samurajských a iných slávnostných oblečení používaných pri každoročných oslavách 18. mája. Vľavo je posvätná stajňa Shinkyusha s drevoritinou 3 opíc symbolizujúcich zásadu nepočúvam diabla, nehovorím s diablom a nedívam sa na diabla. Ďalej je tu sklad pre posvätné texty, čiže sútry Kyozo. A schodiskom smerujeme k bráne slnečného jasu alebo Yomeimon. Bránu hyriacu všetkými farbami a ozdobenú stovkami jemných spektakulárnych drevorezieb a zlatom si Japonci zvolili za najkrajšiu bránu, akú môžete v Japonsku vidieť. Jeden z 12 stĺpov brány je zámerne vyrezaný hore nohami pre poveru, že prílišná dokonalosť by mohla vzbudiť hnev bohov. A prechádzame na horné nádvorie, kde za bielou bránou Karamaon je hlavná svetina Honden a chrám revúceho draka. Revúca dračica nezabráni môjmu filmovaniu. V tejto sieni je zaujímavá akustika. Keď tu mních treskne na určenom mieste drevenými kolíkmi o seba, na jednom mieste v chráme počuť akoby rev draka. Mám všetko nafilmované, modlanie, napriek zákazu. Vychádzame z chrámu a ešte obdivujeme bránu Yomeimon a ďalšie svätyne. A tiež obdivujeme japonské detičky. Potom ešte vystúpame cédrovým lesom po 150 schodoch k jednoduchej hrobke veľkého šogúna a zjednotiteľa Japonska Tokugawa Ieyasu. Tak končíme našu fotopolovačku a odchádzame z najkrajšej svätyne Japonska v Nikko. V Nikko ešte navštevujeme tzv. Červený most Shinkyo. Legenda hovorí, že istý mních sa chcel dostať na druhú stranu divokej rieky, po modlitbe sa pred mníchom zjavil červený drak, ktorý sa zmenil na most a mních mohol pokračovať po jeho chrbte do svätyne. Potom, čo sme absolvovali prehliadky architektúry japonských chrámov a svätyň, objavujeme pod v máji zasneženými horami aj japonskú ľudovú architektúru. Navštevujeme idylickú dedinku Shinrakawa-go, postavenú v tzv. Gashō-zukari štýle. Pre tento štýl sú typické stavby s vysokými slamennými strechami, po ktorých sneh sklzáva a nezaťažuje stavbu. Pod strechami vzniká veľký priestor, ktorý miestni obyvatelia využívali pri chove priatky morušov. Vzhľadom na jedinečnosť Gashō-zukuri štýlu v Japonsku je od roku 1995 dedina zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO. Ďalším príkladom typickej japonskej architektúry je mestečko Takayama
nachádzajúce sa v kraji Hida. Tiež je známy tento kraj z chovu bíčkov na skvelé Hida stéky. Centrum starého mesta tvoria 3 súbežné ulice, postavené z typických japonských drevených domčekov. Dnes sú v domoch umiestnené najmä obchodíky a reštaurácie. Pražská zlatá ulička je toto. A ďateľ je tu, ježiš, ten je pekný. Cez drevený červený most sa dostávame k ďalšej svetskej architektonickej zaujímavosti v Takayame. K domu guvernéra z doby veľkého šoguna Tokugavu. Prechádzame množstvo miestností s papierovými stenami vystlanými tatami rohožami. Okrem svetských vecí, ako sú nočníky a čajové prípravovne, v tejto obrovskej budove obdivujeme aj krásne upravené záhrady v priamom kontakte s miestnosťami domu. Tenga mochi. Torturovaný. Bola tu aj miestnosť slúžiaca ako väzeň a tiež miestnosť považovaná za najväčší sklad ryže odovzdanej ako daň poddaných. No vidíš, jak je to veľké. V Kanazave si prezeráme, ako vyzeral tradičný dom samuraja z rodu Nomura. Hneď pri vchode vo vitríne môžeme obdivovať samurajovo brnenie zo 17. storočia zo slávneho obdobia Edo. Dom obsahuje niekoľko miestností vystlaných rohožami tatami. Je tu výstavka tradičných samurajských mečov a ďalšie brnenie. Strašne malé izby. Stačí. A predstavte stačí. Miestnosti sú pomerne malé, ale nádherná je hlavne minimalistická, no až pitoreskne prepracovaná záhrada s jazierkami a kaprami kojí. K svetskejšej architektúre patrí aj hrad v Kanazave. Je to rozsiahla stavba z roku 1806, no v roku 1881 kompletne vyhorela a tak ju v roku 2001 Japonci postavili nanovo v pôvodnom štýle. Nám povedali, že už všetci utekali do Či nakupovať suveníry. Najvyššia radnica na svete. Ďalším príkladom svetskej japonskej architektúry, ale už modernej, je budova Tokijskej radnice.
Jej tvar bol inšpirovaný gotickou katedrálou a s 242 metrami a 48 poschodiami je najvyššou radnicou na svete. Na 45. poschodí je rozsiahla pozorovateľňa pre návštevníkov s výhľadmi na tokijskú megapolis s vyše 14 miliónmi obyvateľov. Rovno z radnice sa pridávame k demonštrácii všetkých 30 zamestnancov magistrátu za urýchlené prijatie 2 nových kolegov, lebo to už podobne ako u nás 30 nedokážu zvládnuť. Ďalším superlatívom súčasnej japonskej architektúry je 636-metrová televízna väža, nazývaná Nebeský strom, a je druhou najvyššou stavbou na svete. A tu je budova najznámejšieho japonského pivovaru Asahi. Pivovarne Asahi. Nehajú. Tak sa dostávame k svetským veciam. V štvrti Shibuya sa pofotíme so sochou filmového psa Hachiko. Tu sme na asi najfrekventovanejšom námestí v Tokiu, kde sa stretá niekoľko ulic a námestie je známe zábermi s množstvom ľudí prechádzajúcich cez cestu. Je to hlavne preto, lebo v Tokiu fungujú semafory inak ako vo väčšine miest sveta. Keď idú cez križovatku autá, tak nemôžu cez žiadnu cestu ísť ľudia. No potom semafory zastavia všetky autá a cez križovatku prechádzajú len ľudia, a to s všetkými smermi. To je dôvod, prečo sú prechody nakreslené aj krížom cez križovatku, a tak keď ľudia prechádzajú cez túto križovatku, celá sa úplne zaplní. Je to neskutočné sledovať všetok ten zhon, ruch a napriek tomu poriadok, ktorý tu panuje. Križovatku sme zvládli bez újmy a tak pozorujeme a fotíme tento Babylon ľudí, svietiacich neónov, obchodov a výškových budov. Aby sme spoznali dokonale japonskú kultúru, ideme aj do herne Pachinko. Hazard je totiž v Japonsku tvrdo regulovaný. Klasické herne s hracími automatmi či ruletou nahradili herne Pachinko. Princíp je jednoduchý. Nehrá sa o peniaze, ale o kovové guľôčky, ktoré sa hádžu do automatu a sú po nastavení vystrelené a podľa toho, kam dopadnú, sa rozhoduje o výhre či prehre. A keďže sa jedná o kovové guľôčky, celá herňa so stovkami automatov je mimoriadne hlučná. Guľôčky sa nedajú priamo v herni vymeniť za hotovosť, iba za hmotné ceny, telefóny, hračky, pochutiny, prípadne za žetóny. Žetóny sa však už v nedalekej zmenárni za peniaze dajú vymeniť a takto Japonci obchádzajú zákon o hazarde. Ešte chceš ísť jedno poschodie? Strašne, bo ja sa úplne tak strašne. Nasledujúci deň sa presúvame do štvrte Ginza, ktorá je hlavnou obchodnou tepnou s prominentnými luxusnými obchodmi. Každý víkend od obeda do 6. popoludní sa hlavná cesta uzavrie pre auta a je pešou nákupnou zónou.
Očami lížeme výklady, lebo ceny sú brutálne. Je tu exkluzívny tovar z celého sveta, ale celé prostredie je tiež exotické. Napríklad, kde inde uvidíte za sebou idúce 3 Lamborghini Aventador a hneď o chvíľu sa tu motá po ceste 11 motokár. A hneď vedľa 2 Slovenky. A hneď vedľa jedna nákupná maniačka. Plno obchodov. A zase vedľa jeden, či vlastne dvaja, fotomaniaci. A tiež je tu jeden súťaživý maniak. Všetko som získal, všetky one pečatky. Tak čo teraz? A teraz utekl. And the winner is... Mego! A po chodníku ľuďom po nohách jazdí jedna cyklomaniačka. A ak viete po japonsky, môžete sa porozprávať s robotom. Ale čo nepovedíš, fakt? Na každom rohu vás o výhodnej kúpe presvedčajú nastajlované Japoničky. Thank you. Farebne, nie len na... Tak si to tu celé vychutnávame až do nočných hodín. Sa lúčime s Tokiom i Japonskom. No ale iste sa všetci pýtate, kde je veľká atrakcia posvetná hora Fuji. No tak tu pršalo, že Fuji